Dnešný deň máme za sebou budíček, rannú rozcvičku a raňajky. Momentálne tancujeme našu obľúbenú zvolávačku. V tento rok je to pieseň od speváčky Ruslany. Tak pozerajte. Zvolávačka je hudba s tancom, ktorá sa púšťa vždy, keď sa deti majú stretnúť. Zvolávačka má približne 3 minúty. Deti sa spoločne zahrali veľkú hru na ihrisku. Bola to hra, ktorú si deti ihneď obľúbili, pretože ju hrali proti animátorom. Ako hru sa teraz hráte? Momentálne hráme hru, kde sú deti v kruhu zavreté so šiltovkami a ostatné ich chránia, no a animátori majú vojsť znu a tie šiltovky im zobrať. Čo sa ti nebezpečí na tejto hre? Že nás naháňajú animátori a berú nám šiltovky. A ty si svoju šiltovku chránila? No, asi tak nie. Páči sa ti táto hra? Áno. A čo najviac sa ti na tom páči? Že nemôžeme pustiť animátorov. Ďalej sme pokračovali tematickou divadelnou scénkou, v ktorej sme sa posunuli do ďalšieho obdobia nášho cestovania. Nachádzame sa v období stredoveku, kde som stvárnila hlavnú postavu, hradnú pani Alžbetu. V tom období bolo služobníctvo, tak sme to deťom trošku stvárnili. Boli tam aj bosorky a čarodejnice. Práve cestujeme do Oravského podzámku na Oravský hrad. Nachádzame sa v motorovom vlaku, ktorý má rovnaký názov ako tento región. Oravka je motorový vlak špecifický pre región Orava, ktorý spája Kráľovany a Trstenu. Traduje sa o ňom, že je pomalý. Zatiaľ, čo boli deti plné energie, cesta niektorých animátorov troška zmohla. Cesta obiehala pomaly, ale aspoň sme si vychutnávali krásu okolitej prírody. Keď sme dorazili do Oravského podzámku, vystúpili sme a naskytol sa nám krásny výhľad na Oravský hrad. Pred hradom sme si dali spoločnú fotku a sprievodkyne nás previedli celým hradom. Deti na našom Oravskom hrade mohli vidieť hneď niekoľko častí, ktoré boli každé stavané vlastne v inom časovom období. Čiže prešli sme sa takou cestou časom od spodu nahor, to znamená od toho najmladšieho obdobia, to je koniec 16. storočia, po to najstaršie, to je 13. storočie, čo bola najvyššia časť. Zaujímavosťou bolo, že sme prešli 660 schodov. Cestou späť bolo vo vlaku veselo a deti si zaspievali na ľudovú notu. Nebordli ani niečím moderným a Oravkou zneli aj moderné pesničky. Ľudia nie sú zlí a mesiac na strome, joj, to bol zase nápad. Po návrate z Oravského hradu sme sa všetci veľmi tešili na spoločnú večernú opekačku pri ohni. Večer nám vyplnili aj voľné hry a stavanie stanov, v ktorých budeme niektorí do rána spať. Pre televíziu Panoráma Nikola Pavlová.